Čo všetko majú deti v školských taškách? Sú aktovky ľahšie ako pred rokmi? Zisťovali sme, čo nosia na chrbtoch deti na prvom a druhom stupni základných škôl. Postupne sme odvážili žiakov, prázdne aktovky, aj tašky plné učebníc. My im dávame to minimum nosiť domov, naozaj len nevyhnutné učebnice. Všetky pracovné zošity zostávajú tu v škole. Majú len učebnicu a malé zošity napríklad na domácu úlohu alebo na dokreslenie toho, čo sme robili v škole. Taška žiaka prvého stupňa vážila priemerne 5,2 kg, pričom hmotnosť detí je približne 28 kg. Nosia tak 18% zo svojej hmotnosti. Prázdna aktovka mala menej ako 1 kg a veci, ktoré naozaj potrebujú na vyučovanie, 3. Ruksak by mal teda vážiť okolo 4 kg. Deti nosia do škôl aj to, čo by nemuseli, ako napríklad kľúčenky, plíšákov či pokémonové karty. Na druhom stupni sme postupovali rovnako. Školská taška vážila v priemere 6,2 kg, teda o kilo viac. Žiaci majú zhruba 52 kg. Druhostupniari nosia na chrbte takmer 12% svojej hmotnosti. Staršie deti nosia prevažne obyčajný ruksak bez výstuže, ktorý je ľahší. Mal menej ako 0,5 kg. Kníh nemajú toľko ako mladší žiaci, no obsah ich batohov je napriek tomu ťažší. Na druhom stupni bolo nepotrebných vecí viac. Prevládali mobily, slúchadlá aj rôzne spoločenské hry. Veľmi ma prekvapilo, že toľko spoločenských hier tam dokážu napchať. No a keby sme to vlastne porovnávali, tak vidím, že čím sú tie deti zodpovednejšie, tak by som to asi povedala, tých vecí tam mali oveľa teda viacej, aj tie školské tašky boli naozaj teda preplnené, lebo si nosia asi všetko navyše. Väčšina žiakov na prvom stupni nosí vystúžené ortopedické aktovky. Tašiek na kolieskách má minimum detí a klasické nevystúžené ruksaky sme nevideli takmer žiadne. Na kolieskách tašky by som zvážil vtedy, keď naozaj tá taška je ťažká. Skôr by som uprednostil napríklad tú kolieskovú ako napríklad na jednom rámienku. Na druhom stupni sme ortopedickú aktovku našli len zriedka. Takmer všetci nosia klasické ruksaky. Jednoramienkovú tašku sme nevideli. Tie jednoramienkové tašky, ktoré sú na jednom pleci, spôsobujú tlak na jednu stranu. Samozrejme, prejaví sa to až neskôr, prejaví sa to po nejakom dlhšom nosení. Skôr je to hodnejšie už pre deti stredoškolákov, ktorí majú už vybudovaný nejaký systém svalový na tele a sú už zdatnejší. Takže tej odnesú aj väčšiu váhu a tá taška im nerobí až taký problém. Volil by som naozaj skôr tie tašky typu ruksaku, hej, dvojramienkové, proste s dobrým rozložením. Keď sú ešte ergonomicky tvarované, takzvané ortopedické, tak je to tým lepšie. Ak žiak nosí ťažkú tašku len krátko, je to v poriadku. Problém je, ak má dieťa zlé držanie tela. Vtedy mu môže vyššia hmotnosť aktovky ublížiť. Na ortopedickú ambulanciu čoraz častejšie chodievajú deti s tzv. Chybným držaním tela. To znamená, že majú odstávajúce lopatky, že nemajú symetrickú výšku ramien, majú zošikmenie pánvy, gulatý chrbát. Najčastejšie príčiny sú tie, že nešportujú. 2 hodiny telesnej výchovy týždenne nestačia. Deti by mali vo voľnom čase vymeniť sedenie pred elektronikou za aktivity na čerstvom vzduchu. To je najlepšie, čo môžu pre seba spraviť. A tým pádom aj posilujú chrbát, keďže musí držať stále telo rovno. Tá taška je tam potom, zohráva tú rolu v tom, že to dieťa unesie väčšiu alebo teda ťažšiu tašku a nekriví sa mu toľko chrbát. Ak vidíte, že telo vášho dieťaťa nie je symetrické, vyhľadajte odborníka. Čím skôr začnete problém riešiť, tým vyššia je šanca nápravy. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.